другого, то тело вірного відражаса, а вірно тільки робиці абнормальне наропі. A tlačí na mysel, aby tá mysel sa poddala potrebám a žiadosti tela. To je boj, to je duchovný boj. Preto pán Ježiš Kristus, keď išiel na púšť, tak všetkým týmto nárokom a právam, ktoré si telo vyžadovalo, proste zadal úder a povedal nie. Nie na samom chlebe bude žiť človek, ale na každom slove, ktoré vychádza z úst Boží. Teda ja potrebujem byť sýtený Božím slovom. Aby som ja zvládol, aby som ja proste zniesol tie tlaky a aby mohlo dojsť tej premene môjho myslenia, tak ja potrebujem byť duchovne sýtený. Preto je potrebné, aby telo vchádzalo do tejto poslušnosti cez modlitbu a pôst. Pôstom zadávam ranu tam tomu stomeku, tomu žalúdku svojmu. Jednoducho poviem, nebudeš ty diktovať, nie ty budeš panovať nado mnou, nie ty budeš rozhodovať, ale jednoducho do poslušnosti. Svoje telo dávam skrze post a modlitby do podriadenosti a poslušnosti Kristovej. To je vlastne kladenie svojho tela na oltár Boží. A teraz ale dávam priestor duchu. A duch žiada proti telu a telo žiada, pánov apoštol hovorí, telo žiada proti duchu. To je boj v nás. Sú dvaja psi. Sú proste, narodili sa jeden čas, len jeden je čierny a druhý je biel. Sú to bojovní psi. A ja sa vás opýtam, ktorý bude silnejší z týchto psíkov? No? Ale ho krmíš lepšie. Správne. Víte. Viete, čierny, alebo na fakte nezáleží, viete, koho budeš lepšie krmiť. Koho budeš lepšie krmiť, ten bude, ak budú bojovať medzi sebou, tak ten zvíťazí. No, ak ty budeš krmiť telo, ak ty budeš sa starať viac o svoje telo a budeš dbať o potreby svojho tela, tak jednoducho ten duchovný život tvoj proste utrpí. Jednoducho, lebo telo bojuje proti duchu a duch bojuje proti telu. Koho budeš lepšie krmiť, ten bude víťaziť. A keď nebudeš krmiť to telo, to znamená, že do poslušnosti, do poddajnosti Kristovej ho budeš ukladať to svoje telo, tak tvoje telo jednoducho bude v tej poslušnosti a duch bude silnieť a mocnieť. A ten, kto sa spája s Kristom, je s ním jeden duch. To znamená, ako sa môžem spájať s duchom Kristovým. To nie len tak, že Pane Ježišu, ja sa spájam s tvojim duchom. Áno, to je dobre, to vyznanie, ale to vyžaduje viac. To vyžaduje pokrm. To znamená, ja potrebujem prijímať pre toho ducha pokrm, aby on rástol, aby mocnil. To znamená, nie literu, nie len prečítať si, odfajknúť si, no dnes som si niečo prečítal, tak urobím si fajku, proste, a Pane Bože, no, dúfam, že mi požehnáš ten deň, lebo som si dneska niečo prečítal. Teda tu nejedná sa o to, aby sme Pánu Bohu učinili za to, že sme si niečo prečítali, alebo sme proste nejakú povinnosť si urobili, ale tu sa jedná o pokrm. O pokrm, to znamená duchom oživené slovo. To slovo, ktoré ja čítam, naraz sa otvára predo mnou ako tajomstvo, ako tajomná duchovná klenotnica. Ja vchádzam do tejto klenotnici a naraz vidím tam tie potreby svoje. A ja práve k tej potrebe, to, čo ma osloví a vidím, že to chýba v mojom živote, ja odtiaľ vynášam. A tak hovorí Božie slovo, že keď my vchádzame do tejto klenotnici, tak nachádzame tie staré, ale aj nové veci. Teda vynášame z tých pokladov staré i nové veci. Ale práve tie, ktoré my potrebujeme.
Teda to oživené slovo, Duchom Svetým oživené slovo, to nie je litera, aby som si pchal hlavu a potom dával predmeno a zameno tituly, ale to je preto, aby som bol schopný duchovne bojovať, duchovne existovať a nielen a víťaziť a nielen pred svoj potrebu, ale aby som vedel podlihnúť aj druhý, ktorí sú spadnutí v tom stave. Ja potrebujem energiu, duchovnú silu, nielen pre seba, pre svoje duchovné potreby, ale pre veľký zástup iných ľudí, ktorí to potrebujú. To znamená, že ten pokrm Boží, ktorý prichádza, ktorý mi Boh dáva do môjho života, tento pokrm Boží, vlastne Boh myslí skrze tento pokrm nielen na moje potreby duchovné, ale aj na iných ľudí. Milovaní bratia a sestry, keď položíme to svoje telo na oltár, tak všimneme si, čo ďalej hovorí tam Božie slovo. Prečítajme si to, otvorme si toto slovo, aby sme naplnili tú výzvu Božieho slova, aby sme nič neminuli. Rímanom 12. kapitola. Teda, prosím vás tedy, bratia, pre rôzne milosrdenstvo Božie, že by ste dávali svoje tela v živú obeť svetu a ľúbu Bohu. Vidíte, toto je niečo, čo sa ľúbi Bohu. Že moje telo je na oltári Božom v poslušnosti a poddajnosti. To znamená, že moje telo už neprotestuje, moje telo si nevyžaduje, nepočúvam jeho vyhrážanie, ale je položené na oltár a na oltári už tie zvieratká, keď boli, tak tam boli už vlastne zabité. Oni už nežili, oni už neplakali tam na oltári. Viete si predstaviť, že ešte tam by vľačali tie zvieratká na oltári a vtedy by bol prišiel ten oheň z neba? Nie, tam aj Abraham, keď obetoval Hospodinovi, tak prešiel pomedzi kusy. To znamená, že dokonale to boli mŕtve kusy, ktoré boli položené na ten oltár. To znamená, že ty, keď položíš svoje telo na oltár, to je dokonale rozhodnuté v tvojom živote, že toto už nevezme späť. Toto už nebude vľačať v tvojom živote. Toto už nebude sa ozývať v tvojom živote. To je mŕtve, to je dead. Proste to je, tomu je koniec. A nebude sa to ešte snažiť pásť tam niekde na pastu. To je koniec. Teda to, čo položíš Bohu raz na oltár, tak ty musíš vedieť, že to už viac nevezmeš späť. Že to je odovzdané. To znamená, keď sa jedná o živú obeť, to znamená, že ja som duchovne to svoje telo umrtvil, ale fyzicky ja žijem. Nie, že niekto si to špatne vysvetlí a bude mysleť na samovraždu. To vôbec nie je o tomto slovo. Tu sa jedná o duchovný postup. To znamená, ja fyzicky žijem, ale duchovne ja som svojmu telu urobil úder. Položil som ho na ten oltár a už tam nie je to bľakotu, tam už nie je to nároku, nie je to sťažnosti, ale je to telo je tam na tom oltári. Prečo? Prečo je to potrebné? Sledujme ďalej toto slovo. Ak je to ľúba, obeť, ľúbu Bohu, je to rozumná vaša svetoslužba, hovorí Pavel. A ďalej pokračuje toto slovo. A nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale sa premeňte obnovením svojej mysli, aby ste skúšali, čo je vôľa Božia, čo je dobré, ľúbe a dokonalé. Pozrite sa, čo sa deje na tomto oltári. To sa deje, že keď ja položím to svoje telo a už prestávam myslenie tela, obnovuje sa moja mysel, teda premienia sa. Tu hovorí písmo, že premení sa naša mysel a to ako mysel je už nová mysel. O akú mysel
sa jedná. Tu Pavel to nevysvetluje a nehovorí Boh ako mysel, ale ďalej vo svojich ďalších epištolách vysvetluje,